Á, to je ten fešák, ktorého si pamätám. A ktorého som nevidela od... Hej! Santa Colomy. Jasné. Santa Coloma. Zaslúžil si. Na, darujem ti cicuškovskú dýčku. Ďakujem. Lepšia než palica. Vaya conmigos, palica. Perro! Čo to robíš? Perro! Kam ten blázon zmizol? Prirástol ti k srdcu? Nie, vôbec nie. Asi pripravený dať mu meno? Nie, len potrebujem jeho cestu k môjmu želaniu. Myslíš k môjmu? Myslíš k môjmu? Pardon. Pekárska banda. Nechaj ho. O, to neviem. Možno si ho nechám. Prosíš si kostičku? To je taška po babke, malý Jack? Tá nie je po babke, je zázračná po pestúnske. Tak, a teraz tú mapu. Inak uvidíme, čo všetko dokáže roh jednorožca. Predsa by si nestrelil šteniatko. No tak, Jack. Jasné, do hlavy. Prečo? Daj sem mapu, inak to tvoj pekár schytá. Hej, ja tú mapu predsa nemám, ty divožienka. A prestaň mi rozhadzovať pekárov. Mapu má kocúr v čižmách. Tak za ním! Už mám plán. Kto dostane psa, má želanie. Čože? O, no tak! Zamieriť. Čo? Takže toto dokážu. Cool. Nie, žiadne cool. Trafil si ma. O, nepresná mužka. Už ho má, pán Horner. Prepáč. O nie. Dík za tú mapu, labka. Nostalgické pínie. Hej, práve sa ukradošovala kradošská medvedia rodina. Tak sa tu majte, lúzeri. Los voy a hacer a todos alfombras de baño. Kocúr, kam si zmizol? Kocúr! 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 Ďakujem, Perito. Stalo sa niečo, kocúr? Už mi zostal len jeden život. A dostal som strach. To je normálne, že máš strach. Nie, pre kocúra v čižmách nie. Ja by som predsa len mal byť chrabrý hrdina, legenda. Ale bez ďalších životov som len nula. Potrebujem želanie, čo mi vráti životy. Povedz to Cice, ona to pochopí. Nie, tá o tom nesmie vedieť. OK.
¿A dónde fueron ese idiota y su perro? Cica mi už nikdy neuverí. Nie po Santa Colome. To bola len jedna zlá akcia. Santa Coloma nebola akcia Perito. Bol to kostol. S kňazom. S hostiami. A Cicou. Bolo tam všetko. Okrem mňa. Aj vtedy som utiekol. Oh,